Uvedenie pracovného stola do prevádzky je za pár sekúnd. Je samozrejme iba na tvojej kreativite, aký materiál použiješ na vytvorenie dosky. Podvozok je teda stabilný, výrobca uvádza nosnosť až nad 1500 kg. Na stôl som naložil viac ako 330 kg materiálu, 12 vriec piesku po 25 kg a jeden zvyšný preklad zo stavby. Musím povedať, že stôl so zvyšujúcim sa zaťažením zvyšoval aj pevnosť. Je to pre mňa úžasné, že na tak malej ploche môžem mať uložených 330 kg. Myslím si, že ten stôl by zvládol naozaj viac. Za mňa úžasné, jak výbornú stabilitu dokáže mať ten stôl na 9 nožičkách o priemere zhruba 1 cm. Je to fakt výborná konštrukcia, ktorá sa ľahko rozkladá a v kombinácii napríklad s takouto OSB doskou máš naozaj pevný a perfektný stôl na rôzne práce. Tá stabilita je fakt perfektná, kľudne ak by som si na ňo vyliezol. Nie je to žiadny problém, mám plus 100 kg, takže je tu ešte hmotnostná rezerva a na stole je tu fakt kopa materiálu. Takže tá nosnosť je za mňa úžasná a aj tá stabilita so zaťažením je vynikajúca. Je to perfektné.